Dáme indíciu? Boj s predsudkami. Podmet predsudok, to je toto, hej? Hej. Jak môžeš žrať tú kobylku? Napríklad. Súvisí vaša práca s gastronómiou? Nesúvisí. No dobre, no tak a čo teraz? Ale a čo teraz? Zahral si to excelentne. Pri výkone vašej práce používate nejaký prostriedok? Používa. Ten prostriedok je... Čistiaci. Okenu. Okenu nie, nemá to nič spoločné s gastronómiou. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.